Našťastie sa celá udalosť odohrávala v kuchyni pri stole, takže Škrečok napokon nedopadol na tvrdú dlášku, ale do taniera s lečom, ktoré mamka Spoková pripravila pre tatka Spoka. Škrečok Lečo mäkko pristal do leča a mamka okamžite zliezla zo stola. Nahnevane sa pozrela na svojho manžela a precedila pomedzi zuby. Dobre, nech tu ten potkan zostane, ale som zvedavá, čo budeš teraz večerať. Tatovi na večeru zostal len suchý chlieb, ale Škrečok sa odvtedy nevolá Barbie ani Rambo, ale Lečo podľa tatovej večere a býva u rodiny Spokovcov. Teraz, keď už viete, ako sa Lečo u nás ocitol, mohli by sme ho spoločne navštíviť. Na to sa však musíme zmenšiť na škrečkovskú veľkosť. Stačí, ak stlačím tento gombík a... Ja som Bobot,